Dobrý deň, milí kolegovia. Viete veľmi dobre, že lekárske izby SVLS a VLS boli vždy miestom, kde sme sa mohli porozprávať o veciach, ktoré nás zaujímali a hlavne dostali sme vždy návody na to, ako správne postupovať. Takže dnes sa budeme venovať predoperačným vyšetreniam v našej ambulancii, či ich robiť, či ich nerobiť a ako správne postupovať, aby sme veci robili tak, aby sme z toho nemali problémy aj my, aj naši pacienti. Na moje otázky dnes bude odpovedať naša kolegyňa Ivetka Malíková s tým, že si prejdeme nielen materiály, ktoré potrebujeme poznať a vedieť ich obsah, ale si aj povieme na konci, ako máme správne postupovať. Takže Ivetka, vítaj. Ďakujem, dobrý deň prajem. Takže čo s predoperačným robí všeobecný lekár alebo nie? Čiže úplne na úvod jednoznačná odpoveď v súčasnej situácii predoperačné vyšetrenia všeobecný lekár nerobí. Takže sa zmenila situácia od tej situácie, ktorú poznáme spred 2 alebo 3 mesiacov. Áno, v podstate momentálne máme k dispozícii tretiu verziu tzv. Klinického protokolu, ktorý kolegovia nájdete buď na stránke Ministerstva zdravotníctva, po tej podstránke štandardné diagnostické a terapeutické postupy, alebo aj na stránke SVLS. A plné znenie tohto dokumentu si dovolím prečítať, aby ste si vedeli nájsť. Čiže je to tretia verzia z 27.4.2020 a je to klinický protokol pre racionálny manažment pacientov vyžadujúcich operačný alebo intervenčný výkon v kontexte nepravdepodobného, pravdepodobného alebo potvrdeného ochorenia COVID-19. No, má to príšerný názov, takže podstata. Hovorí o tom, či sa predoperačné vyšetrenia robia alebo sa nerobia. A ak sa robia, hovorí o tom, kde sa robia a kto ich robí. Áno, v tomto vlastne klinickom protokole sú dané pravidlá jednak pre nemocnice, čiže pre ústavnú zdravotnú starostlivosť, pre pacienta a aj pre všeobecného lekára. Čiže hovorí sa tu o tom, že indikujúci lekár, čiže v tomto prípade špecialista, ktorý indikuje operačný zákrok, musí vlastne skonzultovať indikáciu pacienta s tzv. Multidisciplinárnym konzíliom, ktoré rozhodne, či ten zákrok je odkladný, neodkladný a aká vlastne príprava toho pacienta má byť. A potom v podstate pacient nastupuje tzv. Domácu izoláciu a má tam určité úlohy aj všeobecný lekár. Zaujalo ma, že tam je multidisciplinárny tím alebo konzílium. Čo to je? Kto tam je? Je tam aj všeobecný lekár? Nie, v tomto multidisciplinárnom konzíliu všeobecný lekár nie je. Je to vyslovene záležitosť špecialistu a vlastne zamestnancov nemocnice alebo zariadenia jednotlivej chirurgie. Spomínala si, že je tam izolácia. Snažili sme sa nájsť definíciu izolácie. Samozrejme je nám známa karanténa, či už štátom nariadená alebo iná, lebo táto definícia existuje, ale izoláciu sme nenašli nikde. Aký je rozdiel medzi izoláciou a medzi karanténou? No, ako si správne povedala, tieto definície izolácia a karanténa nie sú presne vo všetkých materiáloch, ktoré v súčasnej dobe máme k situácii COVID-19 pre zdravotníkov k dispozícii. V niektorých sa uvádza karanténa, v niektorých sa uvádza domáca izolácia, takže na toto neviem presne odpovedať. Ono v tom materiáli, ktorý uvádzaš a ktorý cituješ, sa miestami hovorí, že pacient má zostať buď v domácej izolácii, to je napríklad na strane 2, že teda ukončil 14-dňovú karanténu alebo izoláciu v domácnosti. Nož, ako ja viem, či je v karanténe alebo v izolácii, keď sme si povedali, že nemáme definíciu izolácie. Súvisí s tým napríklad aj PNK, lebo ak ja mám pacienta vypísať a má nariadenú karanténu, tak aj na PNK vyznačím karanténu. Ale na tej PNK ani izolácia nie je uvedená. Takže čo si s tým počať? Ja by som začala od strany 4. Aha, čiže začneme od konca, dobre? Začneme od konca, kde by som si dovolila upozorniť, že tu máme úplne na záver napísaný tzv. Štandardný operačný proces,
ústavného zdravotníckeho zariadenia pri zabezpečení a organizácii operačného výkonu v skupine 1 a 2, ktorý má byť zabezpečený následovne. A čo znamená skupina 1 a 2? Skupina 1 a 2 na predchádzajúcich stranách sú vlastne rozdelené výkony na neodkladné, odkladné a urgentné. Čiže tam si to o chvíľku povieme, ale tu by som rada povedala, že pacient, ktorý je indikovaný na operačný výkon, má byť prijatý v primeranom čase pred plánovaným výkonom v ústavnom zdravotníckom zariadení za účelom realizácie potrebných predoperačných vyšetrení. To znamená, že pacient by mal byť hospitalizovaný pred tým, ako je vykonaný operačný výkon. A zároveň tento protokol ukladá všeobecnému lekárovi a pacientovi za povinnosť to, že sa pacient pred elektívnou operáciou musí dať do tzv. 14-dňovej karantény a v ten prvý deň, keď nastúpi 14-dňovú karanténu, musí ohlásiť svojmu ošetrujúcemu lekárovi, čiže všeobecnému lekárovi. Čiže pacient vie, že ide na operáciu. Povedzme si, že ide na žlčník alebo na tetku, ktoré sú plánované. Chirurg alebo to multidisciplinárne konzílium stanoví termín zákroku a typ zákroku a začína karanténa, alebo izolácia, ktoré teda nevieme, čo vlastne presne znamená, ale začínajú minimálne 14 dní predtým, než ide na operáciu. On mi zavolá a zahlási mi, že bude mať v ten stanovený deň operáciu a ja ho buď vypíšem na tú karanténnu PN-ku, nazvime to takto, alebo ak PN-ku nepotrebuje, tak začína plynúť tých 14 dní. Rozumiem tomu správne? Áno, podmienkou na prijatie vlastne na plánovanú operáciu je 14-dňová izolácia v domácnom prostredí, čiže nie karanténa. Čiže tu by sme nemali vypisovať karanténu PN-ku, tak ako sme naučení pod danými kódmi pre suspektný a pozitívny prípad covidu, ale sociálna poisťovňa teda dodá inštrukcie, ako vypísať takéhoto pacienta. Samozrejme, počas týchto 14 dní si pacient má doma merať telesnú teplotu, príznaky, ako je kašel, bolesti svalov, malátnosť, proste podľa checklistu, ktoré sú teda príznaky, ktoré sú pre COVID infekciu špecifické. Pokiaľ nemá žiadne príznaky a pacient teda ide na výkon, tak má pacient vypísať a podpísať čestné vlastne prehlásenie, že mu nebola nariadená ďalšia karanténa, či už všeobecným lekárom alebo regionálnym úradom verejného zdravotníctva, ktorá by mala pretrvávať počas hospitalizácie. Čiže ak ten pacient nemá žiadne komplikácie, zostáva doma minimálne 14 dní, pripravuje sa na operáciu, takže si sleduje svoje telesné funkcie, meria si teplotu a keď potrebuje PN-ku, tak zatiaľ nevieme, pod akým kódom by mala byť, ak bude izolovaný a nebude v karanténe. Takže zostáva doma a teraz čo s ním ďalej? Plynie čas a kto ho teda na to predoperačné, na ten operačný zákrok pripraví? Kto robí predoperačné vyšetrenie? Na základe tohto klinického protokolu je vlastne pacient hospitalizovaný pred operáciou a všetky potrebné vyšetrenia si robí nemocnica, čiže sú robené počas hospitalizácie. Čo v situácii, že nemocnica mi odkáže, tak ako to často robievajú, že si teda želá aj vyšetrenie na COVID pozitivitu a pritom o tom, či pacient je alebo nie je COVID testovaný, má niekto iný rozhodnúť než nemocnica. Mne sa to zdá byť absolútne zmätočné. Tak ako to vlastne je? Taký ten najlogickejší postup by mohol byť ten, že pacient teda je objednaný na hospitalizáciu, pacient by mal byť špecialistom poučený, kedy bude dátum operácie, tým pádom by mal dostať už aj dátum, kedy má prísť na hospitalizáciu. A
tým pádom by mal len mne zatelefonovať a telefonicky oznámiť, že dnešným dňom nastupuje vlastne 14-dňovú karanténu alebo domácu izoláciu. Bavíme sa stále o odkladnej zdravotnej starostlivosti, teda o plánovaných elektívnych výkonoch. Samozrejme nebudeme riešiť neodkladnú zdravotnú starostlivosť, pretože to si rieši nemocnica sama. Takže skúsme si to zhrnúť. Určite sa v nasledujúcich dňoch budeme stretávať s tým, že pacient príde, zaklope mi na dvere a bude sa dožadovať predoperačného vyšetrenia, tak ako to bolo v nedávnej minulosti a dúfajme, že to aj v budúcnosti tak bude, keď skončí pandémia covidu. A teda búcha mi na dvere a tak povediať strká mi medzi dverami papier, že chce predoperačné vyšetrenie. Čo ja mám robiť ako všeobecný lekár? Čo je správne? Čiže určite správne je to, že predoperačné vyšetrenie nerobím ja. Jasné, čiže poprvé nerobím. Ja poprvé nerobím. Čiže po druhé, pacientovi ofotím klinický protokol, poučím ho, že všetky vyšetrenia bude mať urobené v nemocnici, že si musí dohodnúť s operatérom alebo s indikujúcim lekárom nástup na hospitalizáciu a že mi teda musí nahlásiť, kedy nastupuje prvý deň 14-dňovej domácej izolácie. Áno, čiže ja vlastne tento protokol, treba zajtra v ambulancii si odfotím a moja sestrička každému pacientovi, ktorý príde s tým, že zahlásime, že ide na operačný zákrok plánovaný, tak mu tento protokol dám, aby bolo zrejmé, že všetky tieto veci robí nemocnica, tak ako si nám hovorila tam na konci, že teda má byť hospitalizovaný v primeranom čase. Ten určí nemocnica, či sú to 2 dní alebo 5 dní. Áno, je tam v podstate je to štandardný operačný proces ústavného zdravotníckeho zariadenia, čiže toto je vec, ktorú má robiť nemocnica, je to pre ňu záväzné a moja úloha zatiaľ je len, ak treba vypísať penku. A čo v prípade, že nemocnica žiada od pacienta, veľmi často sme sa už stretli s tým posledných dňov, že nemocnica vôbec nevie, že takýto protokol existuje, že žiada od neho nie len predoperačné vyšetrenie, ale žiada od neho aj negativitu, potvrdenie o negativite na COVID-19. Podľa tohto protokolu, pokiaľ pacient počas tých 14 dní domácej izolácie nemá žiadne príznaky, ktoré by mohli poukazovať na COVID, nie je nutné, aby mal vyšetrenie na COVID. Samozrejme, v prípade, ak počas tých 14 dní izolácie začne mať pacient nejaké príznaky, tak mi bude telefonovať, volá mne alebo RUS a postupuje sa štandardne, ako keby bol pacient v podstate suspektný. Čiže celý ten postup dáva usmernenie hlavného hygienika, momentálne je to 7. verzia. Takže z toho, čo si hovorila, vyplýva, že jedinou mojou povinnosťou je pacienta sledovať počas domácej izolácie a všetko ostatné je na pleciach nemocnice, ktorá má zabezpečiť celú prípravu a objedná si pacienta aj na hospitalizáciu v primeranom čase pred operačným zákrokom. Všetko ostatné je na pleciach teda nemocnice. Toto je momentálna situácia podľa najnovších vlastne zverejnených klinických protokolov. Dokedy tento stav bude trvať? Pokiaľ nebude vyhlásený normálny stav v tejto republike. Čiže pokiaľ nebude odvolaný, postupujeme podľa tohto klinického štandardu. Ešte by som rada poprosila teda kolegov, nech naozaj sledujú tie stránky štandardných diagnosticko-terapeutických procesov alebo postupov, vzhľadom na to, že nikde nie je upozornenie, že nastáva nejaká zmena a tie zmeny sú veľmi rýchle, neočakávané a myslím si, že každým dňom tam niečo nového nájdeme a treba sa tomu flexibilne postaviť. Veľmi pekne ďakujem, takže kolegovia, k predoperačným vyšetreniam k dnešnému dňu máme informáciu takú z Ministerstva zdravotníctva, že predoperačné vyšetrenia všeobecný lekár nevykonáva. Tento stav bude trvať dovtedy, pokiaľ nenastane zmena, ktorá nám bude oznámená
a jedinou našou povinnosťou je pacienta sledovať v domácom prostredí a súčasne všetkú predoperačnú prípravu, vrátane prípadného vyšetrenia na COVID-19 zabezpečí ten, kto pacienta na operáciu pripravuje, teda nemocnica. Ďakujem vám veľmi pekne a stretneme sa len nedlho.